Ale no, ja už idem spať. No tak čau. Ja už som v posteli. Už som v posteli, krásne. Čo? Čo to je? Idem sa na to pozrieť voda. Ježiš, už som vonku, konečne. Čo? Toto. Kto ste? Toto je? No to sú? Sakra! Musím sa im schovať. Asi som sa im schoval. Tam je on. Ale divné, že majú na sebe moderné oblečenie. Ja mu idem. Utekám. Idem zazvoniť Tomášovi. No, čau. Čau, konečne si tu. Nevieš, čo sú tí neandertálci tu, alebo čo? Cigáni. Tento. To je normálny človek, ktorý sa hrá, nie? Jasné. Čau. Čo za reč? Uga. Do you speak English? Máš pocit, že nie? Rožok. Dám mu ho. Čo? To bola moja 10. Počkaj, možno sa s ním dorozumiem. Huga daga? Hugame. Huga. Duga. Čo? Snažím sa s ním dorozumieť. Ale prečo sú nie... Huga? Hovorí mi. Ja... Huga? Haď, poďam tým oštepom! Huga. Radšej utekaj. To bol teda zlý sen. Ahoj. Ak sa vám toto video páčilo, budeme radi, keď zanecháte odber, alebo like, alebo nás budete zdieľať ďalej.